Takže našim cieľom je zarobiť 5 000 eur za 10 dní. To si niečo nemáte, to sa nedá umyť. Momentálne prešli 2 dní, čiže 2 dní sme prešli a poďme si zrekapitulovať, čo sme urobili za 10 dní. Čo som urobil s Tom KV, s tým UGC tvorcom, ako si predstavujeme spoluprácu. Vytvoril som takýto e-mail pre manažment, kde ja budem manažovať jeho účty. Začal som písať už prvé maily a väčšinou mi to automatizuje cloud, takže takto to píšem. Chcel by som urobiť nejakú automatizáciu, nech nemusím ja písať všetky maily, ale bude sa to automatizovať cez cloud a externé stránky a bude stovky mailov posielať dookola. Takže toto chcem pripraviť. Takže zatiaľ sme stihli prekopať jeho siete, aby vyzerali ako UGC, urobiť media kit, ktoré posielame klientom, kde sú všetky údaje o ňom, o jeho dosahoch a videách a tak. No a ten druhý biznis, čo som vravel, čo máme s Rajom, tak stihli sme spraviť taký dotazník, ktorý som posielal maklérom, že vlastne kde majú najväčší problém, čo im koľko trvá, čo by radi uvítali a tak. A podľa toho ideme urobiť demo tej aplikácie a softvéru pre nich, ktoré im budeme predávať. Takže už to pomaly dávame dokopy, Raj už na tom pracuje, takže ďalší týždeň, že by to malo byť ready, môžeme ísť potom robiť sales cally. Každý deň sa maličkými krokmi blížime k môjmu cieľu. Momentálne sme zarobili 0 eur zatiaľ, ale klienti odpisujú, niečo sa rieši, čiže progres tam je stále každý deň, ale tie zarobky ešte nie sú, čiže podľa mňa to ešte pár dní potrvá.